Ahojte, dneska je to host číslo 2. Takže môžem vám to ukázať. Je to tento domček, ktorý nemá dvere, pretože je to vážne také tvrdé a nemám náladu robiť dvere. Takže ideme sa pozrieť dovnútra. Zasvietil sa tam. Ale takto to nejak vyzerá vnútri a v hornej izbe. Celé. Ideme si najprv pozrieť túto izbu dolu, kde mám pár vecí, ktoré som teraz len vyrábala, ktoré asi nebudú zaschnuté. Takže prvá vec, čo som teraz iba tam dala, je táto. Vidíte tu ešte chleb. Tak, potom som vyrábala včera tento steak s rýžou. Myslím, že sa mi to moc nepodarilo, ale tak, ňam. Potom je tu táto dekorácia, televízor s mliekom, tieto dve doplnky, ovládač a sedačka. Takže takto vyzerala táto izba, okno. A ideme hore. Je to vážne luxusný dom. Ideme hore po rebríku a hneď tu je závesnička na mašličku, perala, čo dostala Selena od Jacoba, gumičky a nejakú sukňu. Tá perala je vážne božia. Počkajte, ja vám idem dole. Hup. Že dole, len teraz som dorobila. A tu vzadu má aj srdiečko. Potom je tu toto posteľ s mobilom, ktorý som robila, keď som ho potrebovala do music videa pre Weekend súťaže. A tak, to by bolo všetko. A ešte vám ukážem, ako to drží. Bo takto by krabica s ním držala. Vidíte, toto je tlmené, tak som to prilepila hore. Takže zásla som v tom. To by bolo všetko k dnešnému číslu host. Prepáčte, že tak pomaly hovorím. Pozrite sa do popisku. To je lepidlo. Pozrite sa do popisku a dajte mi like, ak sa vám tento domček páči, ak sa vám páčilo celé video. Ja neviem, chcete ešte raz vidieť? Ukážem vám, kto v tomto domčeku býva. Takže, býva v ňom Selena, a jej mama. Ešte to mama je Selenina mama. Ešte som nedotočila populárne a keď to bude vlastne boské. Lebo mám veľa nápadov, ako to zlepšiť tú popularitu. Do tej školy prídu tam noví spolužiaci a bude to všetko inak, takže sa na to tešte. Dobre. Domek krásny, ale to trblítka na tej stoličke. Ale aj ten držák nie je zlý na tú mašinu. Ale som ho tam dlho lepila a nechce sa prilepiť. Určite si vyrobte túto krásnu perelu, lebo je úžasná. Dobre, už vám to nejde ďalej okupcávať a ahojky! Tamara žije.